Čo ti je? Aha. To nechcem. Čítaj. Prosím, dá ti nájsť. Pozrieme sa do mojej rúžovej obrázkovej knižky. Veď ju mám otvorenú. Rúžové ako jedna z mojich sukničiek. No veď ty piča, už to je otvorené. Čítaj, stará. Super, ako jedna z mojich sukničiek. Dobre. Ukážeš mi prosím ďalšiu stránku? To je žirafa. Tak. Akú má farbu? Čo tu? Žltú. Si hladná? Ukážeš mi prosím ďalšiu stránku? Si hladná? Ukážeš mi prosím na ňu, povieš mi rozprávku? Budeš jesť teraz. To nechcem. Na ňu, A? povieš mi rozprávku? Budeš jesť? Dáš mi na to? Nie, to nechcem. Miláčik, teraz budeš jesť. Som smedná, dáš mi na to? Je smedná, dávam jej rožok. Potom. Dáš mi niečo. Som smedná, dáš mi na to? Nie, nedám. To nechcem. Nedám ti napiť. Nedám. Som smedná, dáš mi na Daj si to? to. Poď, miláčik. Som smedná, dáš mi na to? A už duda. Ty